Dobré ránko, priatelia Slovenky, Slováci, bratia Češi a všetci, čo to pozeráte. Takisto chcem pozdraviť aj maďarskú menšinu, pretože minuloste ma upozornili, že nepozdravím aj túto maďarskú menšinu, takže aj vás zdravím. Takže vlastne ešte raz zdravím všetkých a prajem dobré ráno všetkým, ktorí to v týchto chvíľach pozeráte. Priatelia, začnem zahraničím, zasadala Bezpečnostná rada OSN. Vďaka tomu, že Irán spustil odvetný útok na Izrael. A v tej chvíli sa priatelia ukázalo, kto na koho strane stojí, pretože Spojené štáty americké, Veľká Británia sa postavili na stranu Izraela. Vlastne celý svet označil tento útok Iránu ako bezprecedentný, ale to, že 1. apríla izraelské stíhačky nad vcudzom štáte v Sýrii, Damašku, zničili budovu veľvyslanectva Iránu, na to nikto nepovažuje za bezprecedentný útok. A ukázalo sa tam, priatelia, tak ako som pred chvíľkou spomínal, kto na koho strane stojí. Na strane Izraela, Spojené štáty americké, Veľká Británia, mimochodom Veľká Británia pomáhala odrážať útok iránskych dronov, ich stíhačky. A na druhej strane, Ruská federácia a Čína sa jasne postavili k tejto veci s rozumom a povedali, keby nebola vieskalovaná situácia tým útokom Izraelu voči Iránu, pravdepodobne niečo takéto by sa nestalo. A teraz celý svet čaká, čo spraví Izrael. Mimochodom, Izrael zastavil ofenzívnu časť útoku v Palestíne, pretože sa musí ako si brániť. A izraelský premiér povedal, že ide vytvoriť nejakú koalíciu spojencov voči Iránu. praje mu veľa šťastia. Mám taký dojem, že na strane Iránu bude stať Ruská federácia a Čínska ľudová republika. Super. Tretia svetová vojna len tak pred oknami. Za to diktátor Zelenský pochopil, že v týchto chvíľach o Ukrajinu nikto nebude mať záujem a búcha si hlavu o stenu. U všetci veľmi dobre vieme, že Američania im tie dodávky zbrania ako si nedodávajú. Jediný, kto je ešte taký sprostý, je Európska únia, ktorá posiela miliardy a samozrejme Česká republika. Tá sa ide priam pretrhnúť, aby pomohla skorumpovanému štátu Ukrajine čo najviac. A pritom realita na ukrajinskom fronte je taká, že zbytočne posiela Európska únia miliardy a miliardy eur z našich peňazí, kde si to mimochodom Ukrajinci len tak mimochodom medzi sebou rozdávajú, k veliteľi a generáli, pretože korupcia na Ukrajine je tak veľká, že to človek ani, ani by neveril vlastným očiam, keby to nepočul. Samozrejme, Poliaci sú taktiež naštvatí, pretože peniaze, ktoré mali ísť na zdravotníctvo, školstvo na Ukrajinu, išli úplne niekde inde a už sa konečne ľuďom začínajú otvárať oči. Čiže pevne verím v to, že Izrael ak spôsobí nejaký stred, tak je to pravdepodobne, priatelia, dúfam, že nie, Tretia svetová vojna. Vráťme sa na Slovensko, priatelia. Rozmýšľal som nad tým, čo robí prezidentský kandidát Ivan Korčok po voľbách, okrem toho, že toto vám nikdy nezabudnem, tak hľadá inšpiráciu na záhory, a priatelia, nepochopil som jeho facebookovému profilu, kde je na tom tzv. pieskovisku na Malej Sahare v, na Zahori, v rukách má piesok a konštatuje, že saharský piesok tu nechceme. Priatelia, on sa zbláznil. On sa skutočne zbláznil. Saharský piesok tu nechceme. Neviem, čo chcel týmto statusom povedať, ale pravdepodobne naštevuje toho istého lekára ako old psychopat Igor Matovič a uvidíme, čo budúcnosť prinesie, pretože mať dvoch psychopatov na Slovensku, to je moc... To je moc aj na Slovensku republiku. Nám stačí psychiatrický pacient Igor Matovič. Takže Ivan zmeň lekára ten istý lekár ako je Igorov moc ako si nepomáha. Ďalšia vec, priatelia, ja rozprával som, že keď bude vláda robiť dobré veci, budem ju chváliť a keď bude robiť zlé veci, tak to budem samozrejme kritizovať. Kritizoval som to počas predchádzajúcej vlády, budem to kritizovať aj popri tejto vláde. A čo sa mi z okolností nepáči? bojkot televízie Markiza. Včera som to spomínal, opakovanie matkou múdrosti, tak si to zhrnieme. Televízia Markiza, všetci veľmi, do, veľmi, dobre vieme, akým štýlom idú jej moderátori. Ja televízu Markizu nepozerám, pretože aby mi tam vyskakovali proukrajinskí herci, ako je Kemka, Stánke a všetci tí ďalší XY hercov, pretože ak ste si všimli, najviac takýchto proukrajinských hercov na Slovensku, ktorí skáču na námestiach a gopice, tak väčšinou je v priamom čase televízii Markiza vo všetkých tých ich sprostostiach, čo ho dávajú. Mimochodom, také tie ich reality show, kde sa predvádzajú zlatokopky, no proste jednoducho, ja Markizu osobne nepozerám, tak, jak asi väčšina Slovákov. A koalícia sa rozhodla, že ide bojkotovať televíziu Marky za tým, že nebude posielať svojich oponentov do televíznych relácií. Už som spomínal tento týždeň, že má koalícia trošku sklamala tým, že som nepredpokladal, že v tejto koalícii zo skupení Hlas, Smer a Slovenská národná strana budem niekedy počuť banderovské heslo Slava Ukrajine od týchto poslancov, Žiaľ, stalo sa Samuel Migal. A teraz pri tom bojkote televízie Markíza, kde nechcú posielať svojich oponentov, ale na druhej strane, priatelia, televíziu Markíza neskutočne dotujú. Našťastie ich nedotujú tak, ako to bolo za predchádzajúcej vlády, kde si napríklad ministerstvo školstva poslal trikrát pol milióna eur Markíze alebo úrad vlády, ktorý posielal televízii Marky za 130 tisíc eur, ale v minulosti si Markiza žila určite lepšie. A dnes, priatelia, ten bojkot televízie Markiza je skutočne bojkot. Tak som sa chcel pozrieť na takú situáciu, ako napríklad, koľko poslala táto vláda z hodovokolnosti televízii Markiza. Táto vláda od 1.10.2023 do 15. apríla 2024 poslala Markíze 4 753 744 eur. 3.4. dostala v kvázi zákazku televízia Markíza na odvysielanie spotov zo štátnej firmy Slovakia Travel. Na sumu 458 733. 14. marca 480 000 eur Typos. 3. januára Slovakia Travel 327 769. V minulosti som spomínal, že decembel, december bol pre televíziu Markiza veľmi štedrý, pretože od Typles sú podpísané zmluvy. 931 920 eur 22.12, 144 000 eur a 2 milióny 144 tisíc eur 232. Samozrejme, 7.11. ešte tam Slovakia travel 209 tisíc a 58 tisíc. Áno, niektorí politici tvrdia, že Markiza mala dostať 8 miliónov a skresali to na 4 milióny. To mňa nezaujíma ako občana Slovenskej republiky, pretože mám názor na Markizu taký, aký mám a pevne som veril v to, že nedostanú ani len tie 4 milióny. A zrazu tu máme 4 milióny 753 tisíc eur 744. A posílali im to iba Slovakia Travel a Typos. Nehovorím o tých drobných, ktoré posiela hlavné mesto Bratislava a podobne. A čo má na tom najviac sere, priatelia, že CCA skoro 3,5 milióna poslala štátna firma Typos na prezentáciu hazardných hier. Hazard, priatelia, ja by som. Nie že zakázal, pretože nie sme v diktatúre a kto chce hazardovať, kto chce míňať svoje ťažko zarobené peniaze, nech si ich míňa. Ale určite by som nepropagoval hazardné hry v priamom vysielacom čase v televíziách. A to je jedno, či je to Markiza, Jojka, RTVS. Pretože hazard je pliagou ľudstva a stojí za rozbitím obrovským množstvom rodín, samovraždy, ľudia sa vďaka tomuto hazardu zadlžujú a ja som presvedčený o tom, že takéto reklamy, ktoré propagujú hazardné hry, tak ako nie sú reklamy na alkohol, na cigarety, by mali byť jednoznačne na Slovensku zakázané. A chcel by som sa spýtať našej koalícii, ako je to s tým bojkotom, keď len minulý týždeň dostali 458 733 eur. To, že v televízii na telo, teda v televízii Markiza, v relácii na telo, bol iba Majersky s moderátorom, to je ten bojkot. Hlavne, keď im kliknú peniaze zo spotov, na spoty, Super. A čo by sa dalo za tých 4 milióny 753 744 eur postaviť? No minimálne malá nemocnica. A čo z toho v týchto chvíľach Slováci reálne majú? Nejakú reklamu, kde vám nejaký újko povie, že či sa chcete stať milionárom, stávkujte a podobné veci. Či ozaj, priatelia, toto mi neskutočne moc vadí, ja to budem stále rozprávať. A som rád, že nominanti strany Smer Slovenská sociálna demokracia, či už je to premiér Robert Fico, a ostatní neposielajú už konečne úradu vlády peniaze. A treba sa zamyslieť, koho sú nominanti Slovakia Travel a Typosu. V týchto chvíľach sú tieto dve spoločnosti pod ministerstvom športu a cestovného ruchu kde je šéfom pán Kekety. Takže ja ako Slovák určite nesúhlasím s tým, aby boli vyhadzované peniaze len tak do vzduchu a zvlášť v spoločnosti Markíza. Takže priatelia, prajem vám pekný deň. Dnes bude zasadať Národná rada Slovenskej republiky. Tak pevne verím v to, že začnú teraz naplno makať pre Slovákov, pretože vyhrali sme dve bitky. Treba vyhrať aj tú ďalšiu. Pozeral som mimochodom, priatelia, čo robí ten šušnošpara Čimečka v Bruseli spolu so svojím hnojsikom. A tí tak kýdajú na Slovenskú republiku, ale to je jedna jediná vec, ktorú vedia kýdať. Ak ste pozerali včera tlačovku premiéra Roberta Fica, jasne to povedal, čo robili v máji minulého roku pred voľbami, ako boli doslova a do písmena dosratí, že Smer vyhráje voľby. A teraz, keď Smer vyhral voľby, tak jediná možnosť, ako môžu ubližovať Slovenskej republike a občanov Slovenskej republiky, je, že títo liberálni zmrdi, liberálni fašisti, klamú na dennodennej báze v Európskom parlamente, ale našťastie, priatelia, už len do mája. V máji sa pevne verím v to, že zmení celá Európska únia v zloženie Európskeho parlamentu a konečne sa začnú otvárať oči. Takže priatelia, prajem vám pekný deň a ešte tak v krátkosti na záver. Noční vlci znova ožili a idú od 28.4. po všetkých pamätníkoch vojenských pamätníkoch, pretože budeme mať znova výročie ukončenia druhej svetovej vojny za... a za svoju slobodu môžeme vďačiť hlavne Sovjetskému zväzu a Červenej armáde. Pekný deň, priatelia.